Dimáku, furt vyhrávaš. Raz vyhráš aj ty. A prečo máš ruky v kuse od tej čokolády? Lebo ju furt jem. A celo si ma oplul. A si chorý? Nie som. Práve si ma nakazil. Ja nakazím sestru a to nemôžem. A čo budeme robiť? Deviatýko. Nie, mama nezvári špagety. Nemôžeme od ťaľto odísť, kým nebudeme zdraví. Naše bacily sa hunúdia k smrti. A to je dobré. Už sme zdraví. Ubehlo 5 minút.